Takže tu je Ziroj. A? No povedz moje meno. A. Čakaj ešte raz, ja som si zabudol svoje meno. Ako sa volám? Jajkymoky 44, tak ešte raz. A. Takže tu je Ziroj a. Kimoky 44. Čaute. Čau. Kde si? Tu som. Pri tej skale. Za tebou, ty. Tu som. Dobre. Okay. Tak, my tu budeme točívať let's play na Minecraft 1.5.2. Áno. No, nie 1.5.2, toto je 1.9. Jasné. Toto je 1.9. Áno. Hej, to je 1.7.9. Dobre. Takže nás tu už niekto vytroloval, najprv natáčali a ja som to nedal na YouTube, lebo to by bolo trápne, tak začíname na začiatku. Poď ukázať tam, kde sme bývali. Radšej nie. Tak, dobre. Dobre, tak ideme si nakopať drevo. To bude za chvíľku veľa. No. Tak, ako vidím. No, už máme drevo. Dobre, už máme drevo. Dobre, a môžeme začať si robiť dom. Aký dom? Veď máme to dole dom, čo si? No veď, no myslím tu, našu provizorný domček. Mám rovných, 1, 2, 3, 4, 5 stakov dreva. Poď sem za mňou. Kde si? Tu dole. Tu? Kde? Ja ti nevidím. Nevidím ťa, nevidím. Chlapče. To je dobre. No poď za mňou. Kde si? Preč. Sereš ma, chlapec. Kakáš ma. Kakáš. A fakt, kde si? Ja sa nevidím. No ja tu krúžim. No tak krúž. Vieš čo? To je medveď. Čo bol za medveď? To je troška také starodávnejšie auto, no. Šlo popri nás. No portni sa. Ja aj mám sa portnúť. No nie, nemáš. Ty by si bezo mňa neprežil. Bože, ako sa tu voláš? Adam. Zero X? Nie. Akože to? Adam. Ziori. Nie, fakt? A ako sa voláš? No Adam. Bože, Zio. Veľké Z. I. R. Tu je višňa. Aha, mám. Ziroj. Prepáčte, mám niekedy výpadok pamäte. Dobre, díky. Wow. Dobre, takže ja musím robiť crafting table. Na to si tu? No. Robím si drevené nástroje. Lebo už som sa predtým spálil. Tak ja idem na cobblestone. Tak buď ale ticho. A ináč ja tu mám. Všetko. Ja idem na cobblestone. Ty lino. Čakaj. Čakaj, ale fakt teraz idem dole na cobblestone. No hovor, Dašmak, to nie je také trápne ticho. To je dobré. Čo budeme natáčavať? Minecraft. No, vrav, čo ešte? World of Tanks. No, aj to môžeme. Si ma tu zabenil. Chlapče. Nie, to tam nechaj, to je čestky. No, ale ty si ma tu zabenil. Tak sa musím prekopať, čakaj, či ma nájdeš. Kde si? Vidíš môj nick? A si podo mňou? Nie. Kde si? Preč. Zmizol som. Čau. Čau. Čakaj, pust ma. Hej, čo robíš? Čo, kde si?
Preč? No ideš poď hrať. No veď sa musím tebe prekopať. Bože, ty si prípad. No. Prípadalo to ty. Som tu. Hej, čakaj. Dobre, dobre. Jej, dá ti... Nechcem byť sprostý. A nie, ja ti pomôžem. No teraz, keď som si vyrobil sekeru. No, to je parádny dom. Nejdeme von. Vypal. Čakaj, znič tie čestky. Ja si dám set home. Hej, znič tie čestky. A čím? Čím by si tak mohol zničiť? Sekerou. Nemám. Tak na. Znič ich. A Daj. nechceš nejaké veci? Veď. Znič. Ešte je tu dole. Dobre. Čakaj. Ja ich tam naprogramujem, aby si ich mohol otvárať aj ty. Hej. No. Čo ty robíš tu? Otváram ti čestky. Síroj. Bože, to máš tak debilné meno. Už tým prestaň. Toto si posral. Dobre, choď na bok. Choď na bok. Díky. Rap, tap. No skúsiš do tých česiek. Ja ťa zadrhnem. Jejda, ty si tu? Ja som ťa zabil? Ježiš, vieš, kde ma dalo? Kde? Tam, kde sme mali home. Pozri, si musím nastaviť. Počkaj. A ako sa voláš? Kimoki. 44. Ki 44. Hráč, nenalezem. Počúvaj, nesem, ha? Jaj, dobre. Kimoki 44. Idiot. Čakaj. Nečakám. Nie, to bude... No tak. Už to robím. Bože. A kde si? Viete. Kde máš dom? Somár, prestaň. Sorry, teraz vypadť. Tak, môžete žiť do tých časiek? Nie. Dobre. Nemôžem. Nie, vôbec. Nemôžem. Nie, vôbec. Ale A fakt? čo sú nám tie tu na dva crafting table? Lebo. Každý musí mať svoju, že? Poznáme Adama. Nerob debiliny. To prečo zhaslo? Alebo je tu hore listie. Tak to je dobré. Vieš? Aj tu no, kebyže vykopem. A tu no už nie. Tu no už listie není. Či je? Není. To zavri. Zavri to Čakaj. Okamžite to zavri. Ja už nechcem, aby nás... Ja mám pol srdiečka. Ja som ťa buchol? No, buchni ešte do mňa raz. Nie. No, buchni. Sa bojím. No, čo robíš? Nie, nerob. Ťa No, buchnem. buchni do mňa, buchni. Nebuchnem. Alebo Buchni. hej. Nie, ty si idiot. Home. Prestaň. Jau. Sorry. Tak to som nechcel. Veci. Čakaj, urobím oné. Veci. Na posteli. Veci. Poď. Veci. Veci. Čakaj. Veci. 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 Čakaj, dám ti to do čestky. Veci. Veci. A nejde otvoriť. Ani mne. A už ide. No, som rád. Tá spodná. Tá hore nejde. Aha, lebo tuto je oné, blok.
Trapas. Na. Áno. To je všetko. Hej! Čo? Daj mi veci! Veď som ti dal, ty. Nedal. Mám ťa zabiť ešte raz? Daj mi veci! Ja ťa zabijem. Chceš? Ale ozaj. No tam veď ich dávam. Kde? V čestke. Hornej. Pochopíš, ktorá je horná a ktorá je dolná? Veci. Ja som tam mal 2 meče. 2. Áno. Ja mám iba 1. Skoro. Jasné. Ale ho vytneš z tvojho. Ale i moje... Len ho tvoje vytni. Hej. A ťahaj. Hej, hneď. Okno zatváraj. Okno. Dobre. Takže za chvíľku končíme, čo? Za chvíľu čakaj. Ježiš. Prečo tieto servery tak lagujú? Ty máš lopatku, čo si nepovedal skôr. Čo Nemám. robíš? Čo ty deláš? Miestnosť, kde budeme mať posteľ. A kde máš ty posteľ? U seba. Obidve. Vidíš, aj to je moja. No však preto tu narobím miestnosť, kde budeme mať postele. No, môžem. Veď hneď. Čaká ešte dačo, ešte taká malá drobnosť. Nočný stolík. Jau. Dobre, spať. Poď spať. Hoj. Denne. Ja mám 37 nic. Nechceš? No. Ber si. A prečo sa tu spawnujú bloky? Akože spavnujú. No proste sa tu objaví blok. Aký? Tvoj? No, drevený. To má. No, Ale fakt, ja mám stále meč? poznáme. Ten tvoj meč. Nerob, to aby tu bolo svetlo, ty. Daj to. Priečný si, priečný. Hej, prestaň. Mám ťa zabiť? Chceš? Ja ťa sekerou zabijem. Vidíš? Čo mi to nezahrávaj. Daj mi meč. Tak ty by si rád meč, čo? Tento. Zabijem ťa a dám ti ho. Dobre, a tu ho máš. Dobre, tak ja už budem končiť. Dobre, ja to tu zakopem. Dobre, končíme. Tak, ďakujem, že ste si to pozreli. A pozor, otoč sa. Nezabudnite nás odberať, takýchto idiotov. Áno, ako A s nami. dúfam, že dáte aspoň jeden dislike. Alebo like. Ale asi ten dislike ja viem. Tak, čaute! A zomrel. Takže končíme tento diel a aj na budúce vás víta tento skin aj s kým okým. Čau!